Chceli by ste bývať blízko horolezeckého centra? Mám tu pre vás horúcu novinku. Ja už kráčam priamo pred bytovým domom na Piešťanskej ulici v Trenčine. Ako je vidno, bytový dom bol zateplený a ja vás pozývam pozrieť sa dnu. Nachádzame sa v dvojizbovom byte s veľkorysou výmerou 60 m². Výmerou, za ktorú sa nemusí hanbiť ani taký štandardný trojizbový byt. Ďalšou výhodou je veľká priestranná pivnica v výmere 12 m², vlastný kotol priamo v byte, to, že sa nachádzame na treťom poschodí z troch, čiže žiadne susedia nad nami a zároveň tu máme pekný výhľad na Trenčiansky hrad. Nachádzame sa vo výbornej lokalite priamo v centre mesta, odkiaľ sa vieme ľahko dostať tu. Alebo aj tu. Alebo aj tu. A možno, že aj tu. Tu už som bol. Nebudeme špekulovať a poďme už radšej naspäť. Ak vás táto ponuka zaujala, tak mi zavolajte. Moje meno je Rado Pavlík a som z Rado Reality.